Predvianočné a vianočné obdobie prináša množstvo podujatí, v ktorom sa duchovne môže každý pripraviť na najkrajšie sviatky v roku. Tradične sa k vystupujúcim pridávajú aj žiaci Krupinskej základnej umeleckej školy. Tento rok si pre adventný koncert žiaci základnej umeleckej školy pripravili bohatý program, ktorý otvoril sláčikový orchester mladších žiakov vianočnými koledami. Nasledovalo vystúpenie solistov. Ako prvá sa predstavila žiacka druhého ročníka hry na klavír Alžbeta Považanová, humelomou skladbičkou Ecosize a malým klaunom Ilony Jurníčkovej. Prvá hry na husle Peter Slavík zahral malý koncert Ladislava Havla. Jasmina Polková a Laura Rausová sa prezentovali ako flautové duo a publikum si v ich podaní vypočulo koledu Pásli ovce Valasy. Ela Korčoková hrá na gitare už druhý rok a od nej si prítomní vypočuli sarabandu Ctibora Šusera. Rovnako druhý rok hrá na akordeón Patrik Ďurica. Ten si vybral Eperiešiho úpravu slovenskej ľudovej a Castiglioneho moderáto. Kristian Uličný ako tretiak hry na husle uviedol Leonardeho Tarantelu. Potom za klavír zasadla Zuzana Matejníková, štvrtáčka hry na klavír. Tá sa ponorila do interpretácie skladby Dážnik Viktora Kosenka. Po flautovom due prišlo na rad aj duo saxofónové. Dorota Naďová a Alex Dado sa predstavili Gruberovou Tichou nocou. Aj hra na cymbaltu mala svoje zastúpenie. O to sa postarala piatočka Nina Midanová, ktorá interpretovala koncertnú etudu D-moll. Prvú polovicu programu uzavrel sláčikový orchester starších žiakov svojimi koledami. Druhú časť koncertu otvorila druháčka v hre na gitaru Dorota Rachel Sádecká s kladbičkami Lukáša Somera Ako na lutnu a Biela labuť. Eliška Monišová hrá na klavíri už 5. rok. Pre túto príležitosť si pripravila humelové Scherzo a dur. Joseph Haydn a jeho rondo zaznelo v podaní šiestačky hry na husle Terezy Kiary Pavlendovej. Akordeónový štvrták Jozef Pavlenda sa nezľakol skladateľských zručností Wolfganga Amadea Mozarta a jeho menuetom určite potešil divákov hľadisku. Ešte raz sa na pódium postavilo flautové duo. Tentokrát Aneška Posádková a Frederika Rucádecka prišli s lučnou slávnosťou od Jána Melkoviča. Lucia Longaverová navštevuje hodiny husli 4. rok. Publikum ponúkla titul La Viagas. Vianočný valčík Leny Ors si pre svoje vystúpenie vybrala šiestačka hry na klavír Edita Petrášová. Ešte raz sa všetkým predstavila Frederika Rucádecká. V jej interpretácii zaznela skladba All Rockin'Chair Blues. Tretiačka hry na husliach, Terezia Balková, sa predstavila Haseho dvomi tancami. Priestor dostalo aj gitarové kvartéto Capuliakova, Selecky, Polievková a Rumanova. V ich podaní zaznel titul Gavot. Spevácké duo Nela Packová, Viktoria Babiaková si vybrali Bicenovú kompozíciu Vianočná.
Celé podujatie zakončilo vystúpenie detského spevackého zboru pri ZUŠ, ktorý dal bodku za celým koncertom titulom Kyrie od Juraja Zruneka.